Ahojte všetci, vítajte späť. V tomto videu ukážem, ako previesť Solanu z Binance do Phantom peňaženky. Najprv spustite mobilnú aplikáciu Binance a prihláste sa do svojho účtu. Po prihlásení kliknite na kartu peňaženky v pravom dolnom rohu obrazovky. Potom kliknite na spot v hornej časti. Následne vyberte Solanu a uvidíte možnosť výberu. Kliknite na výber a zvoľte Poslať cez kryptopeňaženku. Potom vyplňte formulár, kde musíte zadať adresu. Pre nájdenie adresy spustite Phantom peňaženku a prihláste sa do účtu. Po prihlásení kliknite na Solana a potom na Prijať. Keď to urobíte, uvidíte QR kód a adresu Solany. Skopírujte túto adresu a prejdite späť na svoj účet Binance. Do sekcie adresy vložte skopírovanú adresu. Potom musíte vybrať sieť. Uistite sa, že je vybraná správna sieť. Zadajte množstvo Solany, ktoré chcete kúpiť. Kliknite na tlačidlo výberu vpravo dole pre prevod Solany z Binance do Phantom peňaženky. Ak sa vám video páčilo, dajte mu like a prihláste sa na odber kanála. Ďakujem veľmi pekne za sledovanie.